Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Ježiš, meno nad všetky mená. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. 7. máj, správca. Je meno, ktoré radšej mám, než sveta všetok jas. Vždy o ňom v srdci zaspievam, v ňom Bohu dvíham hlas. Správca. Potom sme poznali lásku Božiu, že On položil za nás svoju dušu. Aj my sme povinní klásť duše za bratov. 1. Jánova, 3. kapitola, verš 16. Ako ani syn človeka neprišiel, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Matúš 20:28. Medzi svojimi učeníkmi bol Kristus v každom zmysle správcom, nositeľom bremena. Zdieľal ich chudobu, kvôli ním praktizoval seba zaprenie. Chodil pred nimi, aby uhladil náročnejšie miesta a aby za krátko na to završil svoje dielo na zemi tým, že položí svoj život. Princíp, podľa ktorého Kristus konal, má byť príkladom pre členov cirkvi, ktorá je jeho telom. Plánom a základom spásy je láska. V Kristovom kráľovstve sú najväčší tí, ktorí nasledujú príklad, ktorý nám on dal a konajú ako pastieri jeho stáda. Pavlove slová odhaľujú skutočnú dôstojnosť a česť kresťanského života. Aj keď som slobodný od všetkých ľudí, predsa som sa stal služobníkom všetkých. Nehľadám svoj úžitok, ale úžitok mnohých, aby boli spasení. 1. Korinťanom 9, 19, 10, 33. Vo veciach svedomia musí byť duša slobodná. Nikto nemá ovládať mysel druhého, súdiť za druhého, alebo mu predpisovať jeho povinnosti. Boh dáva každému človeku slobodu myslieť a riadiť sa vlastným presvedčením. Každý z nás bude vydávať počet Bohu zo seba samého. Nikto nemá právo spájať svoju vlastnú individualitu s individualitou iného. Vo všetkých veciach, v ktorých ide o princípy, nech je každý plne presvedčený o svojom vlastnom zmýšľaní. Rímanom 14, 12, 5. V Kristovom kráľovstve neexistuje útlak, ani nátlak jednania. Nebeskí anjeli neprichádzajú na zem vládnuť a vymáhať si úctu, ale ako poslovia milosrdenstva, aby spolupracovali s ľuďmi pri pozdvihovaní ľudstva. Zásady a samotné slová spasiteľovho učenia vo svojej božskej kráse prebývali v pamäti milovaného učeníka Jána. Do jeho posledných dní bolo bremenom jeho svedectva cirkvám. Toto je posolstvo, ktoré ste počuli od začiatku, aby sme sa navzájom milovali. Potom sme poznali lásku Božiu, že On položil za nás svoju dušu. Aj my sme povinní klásť duše za bratov. 1. Jánov 3, 11, 16. Ježiš preukazovala lásku, ktorá sa vždy snažila pozdvihnúť stratených. Pozdvihuje moja láska k Ježišovi aj niekoho iného v mojom okolí? 7. máj, Ježiš, meno nad všetky mená. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.